Tak treba. Nie tady treba ísť, kde je ľahko. To je už, toto je to. Zobral si grip. Takto sa to nerobí. Radšej risknúť a menej sa vytrápiť ako... Fuj, a keď som videl, ako tá kôra z toho spadla, reku, tak to jebnem do toho predným a pôjde do piče.